No je v tranze. Poďme si prehovoriť z očí do očí. Ďalšia škrabatka, neber. Koho sa dotýka? Ježišmarja, všetkých. Vítajte pri ďalšom videjku. V tomto videjku sa nachádzame práve pred Super Zoo v Avione, ktorá tu má neskutočne veľké miesto na parkovanie a je tu strašne ľahký prístup. Takže ak čokoľvek potrebujete, tak určite sa zastavte do jednej z najväčších takýchto predajní na Slovensku. Takže dneska ideme s... Ticho. Dneska ideme vybrať, teda nie ja, ale ide mačka vybrať čokoľvek, čo chce a čo sa dotkne, to vlastne kupujeme. Takže dneska bude moja peňaženka plakať. Ale čo som ešte chcela spomenúť je, že tu na rovno vedľa Super Zoo máte aj takúto veterinárnu kliniku. Takže kedy čokoľvek by ste potrebovali, tak určite sem prídite. Máte tu dva v jednom. A ideme na to. Ideme sa pozrieť, že čo nám vybere. Takže nachádzame sa vnútri v Super Zoo a môžete vidieť, že tu má strašne velikánsky výber, čo si môže vybrať a už sa asi nevie dočkať, lebo... O môj Bože, dobre, dobre. A ja by som ju nechala proste ísť, lebo ona moc není zvyknutá práve že na vodítko. Ale uvidíme, že však snad si k niečomu pričuchá a keď si k niečomu pričuchá, tak to vlastne ideme kupovať. Ďakujeme by the way Super Zoo, že sme tu na mohli byť a za to, že nás tu na nechali pobehovať s mačkou, ktorá není natrénovaná. Takže uvidíme, čo stane. Dúfam, že sa nepokaká. Takže počkáme, kam ma zavedie. Jaký mu to mohu dala rastať? Počkaj, poď láska. Ja ju dám voláť medzi uličku, dobre? Ideme na prvú uličku. Ejha, ejha. Nie, nie, nie. Vyber si radšej mačace moja. A už vôbec nie senior. Pripadáš si ako senior? Maxi senior. Haló? To je v tranze. No láska, môžeš si vybrať čo chceš. To máš vianočný darček. Poď si vybrať. Čo je? Čo sa mi sťažuješ? Aj, ide, ide, ideme. Pozri, ona je pri tej onej, vidíš? Aha, aha, to sa počíta, nie? To sa musí počítať, však sa na to kúkla. Bereme toto. Toto si vyber, mača. Tento je aký dobrý. Dobre, ide na to. Aha, ide. No a čo, ty vôbec nekúpujem 200-eurové akvarko, dobre? No, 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 všede, všede vyhralo, všede vyhralo. Ernest, zapamätaj si. Ja si to tu odložím, to je naše. Aha, tu máš hračky. Mača, ty a ja potrebuješ záchod. Mača, vyber záchod. Potrebuješ záchod, Jukina. Pozri, koľko tu máš výberu. Záchod. Tu máš, pozri, koľko mňamky. Juki. Si daj mňam. Pozri na to. Mača, kam ideš? No nie, ďalšie škrabatko, mačka, prestaň. Už aj vstúpila Ernest? Tak si to silno rozmyslí, Maťa. No, no, ale nie. Nie. To je už oficiálne? To čo bolo? Poďme si prehovoriť z očí do očí. Ďalšia škrabatka, neber. Ja to nemám kde dať. Nechceš granule? Mača, ty si není hladná? To čo je za mačku? Ejha! Máme. Máme. To je pre koho? Pre psov? No nevadí. Dobre. To bolo aj ďalšie? Ona, akože ona ovoňala aj toto, aj toto. Mači, pokračujeme. Není hotovo. Poďme teraz na ďalšiu časť obchodu. O môj Bože, dobre. Kameň. Mačka, ja nebudem kúpať kamene. Koho sa dotýka? Ježišmarja, všetkých. Takže ktorý to bol? Zabereme tento. Ten mačko má brúchoti. Perpelech, mača. Perpelech, perpelech, perpelech. O môj Bože, ružový, aj zelený. Dobre, a to by stačilo. A jak si vítal? No čo, láska, ideme? Nech sa páči ďalej. Food and roll. Ernest, kde sme neboli? Nie. Nie. Mača. Mača zatiaľ čiuje.
ale poďme spraviť zatiaľ unboxing, čo si vybrala. Takže máme tu na Wooden Rolls, ďalej máme dva peliešky pre hlodavce. Máme tu takýto zelený a rúžový. Ďalej máme takúto, ináč to sa celkom zíde, táto cestovateľská miska. A potom samozrejme nemohlo chýbať tri úžasné kamene, ktoré sa nikomu nezídu, ale nevadí. A samozrejme ešte tri krmivá, ktoré sa aj není pre ňu. Poďme tuto dozadu, kde je mačiace jedlo a ja ju budem mať takto na mojom hrbe a že ktoré ovoňa, za ktorým sa bude oniť. Bolo to hento Brit? Toto. Bolo. Čo sa ti páči, mačiak? No, dobre, zober. Toto. Poďme skúsiť ešte cez hračky. Pozri, koľko tu máme hračiek, mačinka. Pozri. Hračky. Nič? Aha, wellness center, pozri na to. Mača, nechceš wellness center? Mača, nechceš byť wellness? Tak ja už nechápem vôbec, keď nechce byť wellness. A pozri na túto flower fountain, mača. Pozri na tú fountain. Nepáči sa ti? To je jaké krásne. Chceš? Nie. Poďme na peliešky. Ejha. Ejha. Ja som videla, že naňho voľako pozerá. Pozri na to. Mačo, si našla peliech? Môže byť? A no, je prvá vec, ktorá sa jej zíde. Šikulka, Mači. Nie? Ejha, to bolo chytenie. Zober tu dok. Pozri, takéto, aby sme ti česali srst. Dobre, toto bol plán B. Ideme na plán C. A to je, Mači mu necháme behať. Nie, nie. Tam nejdeme. A few moments later. Super zaponúka aj tak, čiže jednu super značku, ktorú milujem a je to, že je Ontario. A keďže mačka nejako sa nemôže vyšpalať tuto hore, tak by som nabrala z každej a vyskúšame, že ktorú príchuť zoberieme. Poďme napríklad na tieto. Mačík, to máš jak karty. Ktorú kartu? Chicken drink? To som v živote nevidela, let's go. Ktoré z týchto bereme? Salmon drink. Nech sa páči, nejaká si na ryby dneska. Ešte? Tak. A chce? Ocean chicken. To je všetko? Ďalej. Už nie. Chicken tuna. Takže keďže vlastne som majiteľ mačky, tak potrebujem niečo aj prikúpiť do domácnosti, ktoré vlastne moja mačička potrebuje. A chcel som sa ísť aj tak nakúpiť a keď už sme tu, tak aspoň vlastne mi pomôže vybrať. Takže idem ju vlastne zaniesť a dáme vybrať niektoré veci, ktoré vlastne potrebujem. Potrebujem vecko. No poď mača. Prejsť cez ne? No ktoré? No, ďakujem veľmi pekne. Takže bereme toto. Obličko nech si vybere, o môj Bože. Takže toto určite chytila prvé. Toto čuchala tiež. A myslím si, že sa to celkom aj zíde, keby som s ňou vyšla von. Takže ideme jej zobrať toto, ale myslím si, že v menšej veľkosti trošku. Ideme pobrať všetko, čo si vybrala a potom sa stretneme na pokladni a uvidíme, že jak to moc moju peňaženku zabolí. Takže poďme na to. Takže aktuálne sme prišli z Bratislavy z avionu a sme naspäť v Trnave. Idem vám predstaviť, čo teda mačka vybrala. Čiže prvú vec, hneď máme jedno škrabatko, na ktorom aktuálne je. Druhé škrabatko, na ktorom bola. A tretie škrabatko má ona svoje, takže má tri škrabatka. Toto, čo vybrala. Ale tuto, keď to otočíte, tak to je vlastne aj záchodík, čo je mega super. Takže to máme toto. Tu máme tieto pelechy pre hlodavce. Neviem, na čo budú, ale taktiež si ich viem predstaviť ako jedné veľké papuče. Poďme ich vyskúšať.
túto misku, kde je napísané dog, mačka sa asi identifikuje ako pes. Ďalej máme túto ďalšiu misku, takú traveling misku. Tu máme tých milión kapsičiek a vecí, čo si vybrala. To vám asi ukazovať nemusím. Toto oblečko, ktoré sa mi strašne páči, úplne je to dokonalo. Je to proste taký prší plášť, by som povedala. A ešte toto oblečko, ktoré je super pre ňu, podľa mňa. A potom si vybrala ešte jeden pelech, ktorý vyzerá takto. A ten sa mi strašne hodí túto do bytu, takže ten sa mi ozaj páči. A ozaj ešte tie tri krmivá máme v aute, ale tie som nechala v aute, lebo sú ťažké. Takže ešte raz ďakujem pekne za pozeranie, dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. Jukina išla do ďalšieho zase. Tomčeka teraz si môže vybrať až z troch. Takže ďakujem ešte raz za pozeranie, ďakujem pekne, super, že sme tam mohli byť. Za chvíľočku máme 100 000, takže už si tam šupnite ten odbery. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Bye! Niečo. Dobrý deň, hi people.